Sme tu opäť s novinkami zo sveta MMA, v ktorých sa máš na čo tešiť. Slovensko má totiž majsterku sveta v tajskom boxe. Apollo zrejme končí v oktagone a Carlos má skvelé správy z nemocnice. Opäť ťa zdraví Lukáš, Fight Life pokračuje. Monike Chochlíkovej sa v sobotu podarilo na podujatí Muay Thai Evening 11 v Trenčíne vybojovať prestížny svetový titul WMC v tajskom boxe. Tureckú bojovničku Fundu Alkai jednoznačne prečila vo všetkých 5 kolách a až tesne pred koncom rozhodca ukončil zápas, keď Monika zasiahla superku priamým kopom na bradu. V nabitom programe sa jej tak aj naďalej darí a je to už tretia výhra v krátkom čase. Najbližšie sa na ňu môžeme tešiť 11. septembra na Oktagone 27. Jediný tohtoročný turnaj Oktagonu na Slovensku naberá pomaly reálne kontúry. Na štartovku pribudli ďalšie mená a svojho supera spoznal aj Blasto Čepo, ktorý súbežne oznámil aj jeho nové pôsobisko a tým bude trnavský SFG. Jeho superom bude Srb Kostič, ktorý síce posledné dva zápasy prehral, no zo 7 výher má až 6 pred limitom. Môžeme sa tak tešiť na poriadnu mastenicu. Aj Gábor už pozná meno supera a bude ním Poliak Labus. Ten má na svojom konte síce podstatne menej zápasov, no Gábor sa opäť bude musieť vyrovnať s výškovou prevahou supera. Labus zapasil prevažne na domácej scéne a jeho skór je 5-3. Tomáša Deáka predsa len uvidíme čoskoro v zápase. Nebolo to najšťastnejšie obdobie pre Tomáša, v ktorom sa mu navyše opäť zrušil tesne pred uskutočnením zápas. Po dvoch prehrách v rade a dvoch zrušených zápasoch v krátkej dobe ale prichádza ďalšia šanca, keď sa predstaví na turnaji ACA 128. Turnaj sa koná rovnako ako Octagon 27 11. septembra a uskutoční sa v Minsku. Súperom mu bude mladý Rus Israfilov, ktorý sa vráca do ringu po ročnej pauze a prvej prehre v kariére. A nie mu nevyšiel vstup do ruskej organizácie a podobne ako Tomáš, aj on tam má zatiaľ na konte jedinú prehru. Keď sa mu to nedarí v ringu, skúša na sociálnych sieťach. Conor sa opäť snaží byť v pozornosti celého sveta a tentokrát si vybral za obeť bývalého UFC bojovníka a momentálne komentátora Daniela Cormiera. Daniel Cormier je tlstá špina. Každým dňom je v horšej kondícii. Ukazovať sa opity na mediálnom podujatí deň pred komentovaním môjho zápasu. Pracovať opity na mediálnom podujatí? Týmito slovami reagoval Conor na akciu, ktorá sa konala počas váženia pred ich zápasom s Porierom, na ktorom vypil DC pivo. Nebola to jediná reakcia a Conor nezabudol pridať ďalšie správy plné narážok na Cormiera. Ten si z Conora veľkú hlavu nerobí a reagoval s nadhľadom. Mal by si sa zaujímať o to, aby si porazil tých, proti ktorým bojuješ. A choď už preč z toho internetu. Meno Leandro Apollo Silva nemusíme zvlášť predstavovať. Od prvého zápasu s Bričekom si získal veľký rešpekt a okamžite sa dostal na vrchol nabitého veľtru Oktagonu. Po jednoznačnom víťazstve nad Lohorem tak dostal titulovú šancu proti šampiónovi Davidovi Kozmovi. Ten však senzačne obhájil titul a Apollo tak spoznal prvého premožiteľa v Oktagone. Teraz sa však na jeho Instagrame objavila správa o ďalšom dobrodružstve a s fotkami v trenkách americkej organizácie PFL. Apollo vzal zápas na short notice a už piatok večer si zmieria sily s neporazeným Rusom Umalatovom, ktorý má na svojom konte 10 výhier. Či sa jedná iba o jeden zápas a či Apollo ešte uvidíme v Oktagone, v tomto momente nie je jasné, no ak by to tak bolo, isté je, že veľtre by prišlo jedného z najlepších bojovníkov. Carlos je už aktuálne aj po tretej tohtoročnej operácii, po ktorej prináša fanúšikom ďalšie pozitívne správy. Pustili ho už z nemocnice a hovorí o vydarených operáciách a skorom návrate k tréningu. Ďalšiu operáciu, ktorá ale podľa jeho slov nie až tak vážna, zatiaľ odkladá a pred ňou ešte chce stihnúť titulový zápas s Pirátom. V najnovšom rozhovore prezradil svoje plány a ak najbližšie kontroly dopadnú dobre, zdá sa, že Carlos by nemal chýbať na poslednom turnaji roka v O2 aréne. A tá pozitívna je tá, že podle doktorů během půl roku bych měl být zpátky v plném tréninku a když doktoři říkají půl roku, tak já věřím, že ho zkrátím na 3, takže to jsou pro mě pozitivní zprávy. Letos bych si chtěl prostě spravit chuť a vím, že koncem prosince Octagon plánuje velký gala večer, tak na tom gala večeru bych rád Pirátovi sebral ten pás. To bude záležet na tom, jak skvěle budu rehabilitovat. Len pred pár dňami oslavila Tilavek 36. narodeniny a na Instagrame sa pochválil ďalšou skvelou správou. Spolu s manželkou Natáliou čakajú po synčekovi ďalšieho potomka a Tila sa tak stane už dvojnásobným otcom. K množstvu gratulácií sa pripájame aj my, ale samozrejme nezabudol mu pogratulovať ani kolega z branže, jeho obľúbený Carlito. Carlos využil hneď situáciu a ako pri každej príležitosti ani teraz si neodpustil poznámku smerom k odvete zápasu storočia. Žátelko, gratuluju jak narozeninám, tak dítěti, ale bude druhý bábátko, na to bude potřeba peníze, takže myslím, že aj druhý československý zápas století by byl na místě.
Attila samozrejme Carlosovi pekne poďakoval a zároveň sa vyjadril aj k toľko spomínanému zápasu. A som veľmi rád, že si sa dostal k tomuto zápasu, že vlastne zápas storočia 2. A naozaj čakám už len ten posledný impuls zo strany Oktagonu, či sa to doklepne, alebo nie. A dúfam naozaj, že si to naozaj užijeme obidvaja spoločne. Od zápasu storočia to budú v novembri už 2 roky, počas ktorých Carlos zdolal ďalších 4 súperov a najbližšieho čaká titulový zápas s Pirátom. Je však takmer isté, že odvety Vemolavek sa dočkáme a mohlo by to byť už v nasledujúcom roku. Sme na konci a do komentu nám daj vedieť, či by ti Apollo chýbal v oktagone v prípade, že podpíše PFL. Tomášovi samozrejme držíme prsty, aby tentokrát všetko vyšlo a my sa vidíme už čoskoro. Ahoj!